Üdvözlöm a Szerdehezett műsor nézőit, és a stúdiókban üdvözlöm kedves vendégünket, Lubomir Šatkát. Luba, vítam ťa v našom štúdiu. Dobrý deň. Máme za sebou dva krásne zápasy s neuveriteľným koncom. Môžeme začať s tým zápasom, ktorý sa odohral 3100 km od tiaľta. Tak pre nás obrovský zážitok, skvelá skúsenosť a sme radi, že to skončilo tak, ako to skončilo, či už pre nás, že sme postupili, pre našich fanúšikov takisto pretrenená posledný zápas a mohli ste vidieť, že bol to veľmi náročný zápas, hlavne prvý polčas sme sa tak trošku hľadali, aj bolo to v náročných podmienkach, bolo tam dusno, ale myslím si, že druhý polčas sme ukázali svoju silu a keď sa pozrieme na obidva zápasy, tak myslím, že sme postupili zaslúžene. Toto je taký všeobecný pohľad, ale teraz ťa poprosím, troška z toho pohľadu stredového obrancu sa pozrie na tie dva polčasy. Jednou dvoma vetami, že aký bol rozdiel medzi tými dvoma polčasmi z tvojho pohľadu? Tak z môjho osobného v prvom rade prvý polčas sme hrali na piatich obrancov, vlastne traja sme robili rozohrávku a bolo tam cítiť, že pohybovo sme na tom neboli tak dobre, ako by sme mali byť. Myslím si, že to počasie k tomu prispelo, už na rozcvičke sme si hovorili, že ťažko sa beha, dýcha a my sme sa snažili hrať konštruktívne zozadu, ale bolo tam vlastne málo tej ponuky, možno z tých útočných hráčov alebo stredovej formácie a potom my sme to mali ťažké vlastne z pohľadu tej rozohrávky. Bez pohybu to bolo ťažko a v druhom polčase myslím si, že sme zlepšili hlavne ten pohyb. To v tom ja vidím najväčší rozdiel a vedeli sme, že máme už len jeden polčas pred sebou a musíme dať do toho všetko a potom sme to zmenili aj na tých štyroch obrancov. Mali sme tam viac vlastne hráčov v strede aj na krídla, z ktorých sme si to mohli dať. A aj mne osobne sa lepšie dávali také kolmé prihrávky vlastne cez stred a potom z toho sme si vytvorili tlak, mali sme veľa akcií po stranách a nakoniec sme po dvoch centroch dali dva góly. Čo sa týka súpera, tak súper z počiatku by sa zdalo, že prekvapil otvorenou hrou, že nedržal ten stav. A na druhej strane až také prekvapivé to nebolo, lebo si asi uvedomovali to, čo sme aj my videli, že majú zraniteľnú obranu. Vnímali ste to aj vy tak, že je to jeden z dôvodov, prečo hrali tak otvorene a nátlakovo, že od začiatku. Tak samozrejme, myslím, že oni hlavne nechceli hrať na 0-0. Chceli dať ten prvý gól, čo sa im aj podarilo, ale my sme vedeli, že ich tréner povedal po zápase vlastne u nás, že to bude iný zápas u nich. Takže sme vedeli, že asi nebudú úplne iba vyčkávať a budú sa snažiť nás presovať, trošku nás prekvapiť, pretože to bolo úplne iné oproti tomu prvému zápasu. No nakoniec dali iba jeden gól po štandardke a môžeme povedať, že sa im to aj trošku vypomstilo, pretože na konci už to vyzeralo, že im chýbali tie sily, ktoré vlastne tým pressingom im odchádzali na začiatku. Ktoré boli podľa teba tie zlomové momenty? Už to i spoluhráči niektoré momenty spomenuli. Kde bol ten zlom? Náš prospech? Tak pre mňa určite po tom prvom góle, keď sme dali ten prvý gól, tak vtedy, možno dovtedy sme si mysleli, že už to nebude náš zápas, pretože Bajo mal šancu, zahodil. Potom vlastne aj Herco mal ešte zastavu 1-1, už sme mysleli, že pôjde predĺženie, ale ten prvý gól určite, pretože oni takto si prehrať vlastne ten postup, oni už tiež mysleli, že pôjdu do predĺženia, už mali krče, boli na to, myslím si, že veľmi zle fyzicky a keď som sa pozrel do ich tvári po tom gole na 1-1, tak vtedy som si povedal, že tu už postupí iba jedno mužstvo a to budeme my, pretože oni vyzerali po tom gole naozaj hrozne. Myslím si, že všetci sme to vycítili, aj keď sme sa na nich pozreli, tam vlastne my sme dali gól, keď ten hráč tam ležal a potom sa postavil, my sme hneď išli za ním, že vlastne už mu nič nie je zrazu, pretože on chcel, aby sme odkopli loptu a z toho vlastne vznikol ten gól a nakoniec jemu nič nebolo, sa postavil, takže oni už to tiež chceli aj týmito zbraňami vlastne dotiahnuť do konca. Ale ako hovorím, dali sme prvý gól a na nich to bolo vidieť, že sú už úplne hotoví a my sme to vycítili. Nechceli sme ísť za nimi do toho predĺženia, verili sme, že sa dostajeme na konia, ešte jeden gól padne a aj sa to podarilo. Ako odišiel zo šatne Marko Rossi, tak to boli jeho posledné sekundy. V šatni bol tu rok. Ako by si odnotil trénera Marka Rossiho, čo tebe osobne dal a čo si myslíš, že dal nášmu mužstvu? Tak myslím si, že sa stačí pozrieť na tie výsledky, aké sme mali počas jeho pôsobenia. A myslím si, že odvedol fantastickú robotu, či už pre nás, pre hráčov, alebo pre tento klub, pretože dosiahli sme historické úspechy práve pod ním a myslím si, že mu môžeme naozaj ďakovať za taký skvelý rok a budeme na ňo spomínať iba v dobrom.
mne osobne a myslím si, že aj všetkým obrancom dal vlastne trošku tej talianskej medicíny. Ako vieme, oni sa veľmi zameravajú na defenzívu, na kompaktnosť, na pozíciu tela pri bránení, čo môže nám obrancov veľmi pomôcť. Takisto držanie línie a vlastne deň čo deň sme na tomto pracovali ako obranná línia a myslím si, že do budúcnosti to bola pre nás super škola. Ako to momentálne s tebou vyzerá? Chystá sa zahraničie? A keď áno, tak v akom čase? Alebo ako to vyzerá s tebou? Tak momentálne to je tak, že som hráčom Dunajskej Stredy a aj tu ostávam samozrejme. Ja už keď som podpisoval tú zmluvu, tak sme sa s pánom majiteľom dohodli, ako už aj on povedal, že ak príde nejaká ponuka veľmi dobrá, tak ktorá sa nedá odmietnúť, tak keď sa dohodneme, tak ma samozrejme pustí, ale zatiaľ sa len hovorí o nejakom záujme, nejaké šumy, ale nie je nič konkrétne na stole, takže ja sa týmto ani nezaoberám, ja myslím stále na ďalší zápas vlastne s Dunajskou a takéto veci skôr nechám na môjho agenta. Keď sa povie meno Šatka, už pár mesiacov, možno aj dlhšie obdobie, rok určite alebo sezónu, jedným dychom sa musí vysloviť meno Huk. Vyzdvihni pozitíva, čo ti dáva hra Tomiho. Myslím si, že to je veľmi, veľmi dobrý hráč, takisto chalan a mne dáva spolupráca s ním veľmi veľa. Ako som povedal, doplňame sa tým, že ja som skôr taký kľudnejší typ, taký vlastne aj na lopte v kľude, on je skôr taký aj agresívnejší, aj trošku viac vie vlastne po spoluhráčoch vybehnúť, aj taký štýl hry, on je viac agresívnejší hráč. Ja som taký kľudnejší, vlastne technickejší možno. A myslím si, že táto spolupráca nám dáva veľmi veľa, že sa doplňame a tým možno aj to tak vynikne, že tak sa nám dobre hrá, že tak dobre spolupracujeme a dostávali sme málo gólov. Ja som vlastne, keď som sem prišiel, tak už od začiatku som hrával s ním a zvykli sme si na seba, či už na ihrisku alebo mimo ihriska, veľmi dobre vychádzame, takže asi to je to, prečo tak dobre fungujeme spolu. OK. Včerajší zápas. Ako vidíš tento zápas? Tak pre nás to bolo naozaj, bola to celkom zvláštna a náročná situácia, pretože samozrejme ešte my ako mladé mužstvo sme nikdy nehrali Európu. Ale hneď po tom zápase v Tbilisi, už ako sme cestovali vlastne zo štadióna aj domov, sme si hovorili, že teraz plná koncentrácia na Podbrezovu, pretože ak nezachytíme úvod ligy, tak ťažko sa to bude dobiehať a vieme, že veľa mužstiev, keď hrá v Európe, tak tú ligu začiatok majú niekedy slabší, nemajú až taký silný káder. Ale možno, že nám trošku pomohla aj tá prehra Trnavy. Sme si uvedomili, že naozaj nie je to ľahké takto sa preorientovať. V toto hráme s Minskom v nedeľu s Michalovcami. Ako sa pripravujete na tieto zápasy? Tak vlastne dneska sme začali regenerovať, pretože nohy sú ťažké po takýchto dvoch zápasoch, ale ja si myslím, že budeme dobre pripravení opäť. Ešte máme 2 dni, budú to skôr asi také taktické veci, pretože už moc nemôžeme teraz tvrdo trénovať, keďže máme, ako si povedal, tie anglické týždne, ale myslím si, že pre futbalistu, napríklad pre mňa je to skvelé, pretože ja chcem hrať zápasy. Tréningy, samozrejme aj tréningy sú dobré, ale každý futbalista chce hrať čo najviac zápasov a pre mňa osobne mi to vyhovuje, že budú zápasy a medzi tým trošku regenerácia, taktické veci a ja verím, že budeme pripravení opäť na ďalší zápas. Hlavne to bude o tom, ako sa pripravíme v hlavách a tie nohy vlastne budú nasledovať a verím, že sa nám opäť podarí potešiť fanúšikov a uhrať dobrý výsledok. Neviem, či som dobre započul takú krátku analýzu nášho súpera, ale vraj to je rovnako rýchly súper, ako akým bolo Dynamo Tbilisi, čiže tiež hrá nátlakový a rýchly futbal. Je rozdiel medzi nimi a nami, že asi tá skúsenosť, pretože oni sú naozaj staršie mužstvo ako my. Videl som, že majú tam vlastne viacnásobných reprezentantov Bieloruska, sú tam 27-28 roční hráči a možno to bude o tom skôr takticky sa prispôsobiť tomu tempu zápasu, pretože my nemôžeme teraz vlastne na nich vyletieť, presovať ich 60 minút sa snažiť a potom vlastne na konci odpadneme. Musíme si tie síly vyvážiť a použiť samozrejme hlavu a trošku rozmýšľať, pretože oni budú rozmýšľať, oni sú skúsení, už majú veľa ťažkých zápasov odohraných a vedia asi, ako tie situácie v zápase, kedy trošku zrýchliť hru, spomaliť hru. A preto my musíme takisto rozmýšľať na ihrisku, to bude hlavné a samozrejme viem, že tribúny nás budú hnať, ale netreba to prehnať a treba hrať tak, aby sme 90 minút hrali v dobrom tempe a nemali vlastne výpadky, ako sa stalo v Podbrezove, že sme mali výpadok 15 minút v druhom polčase na začiatku.
tak to by sa nemalo stávať. Medzi takýmito zápasmi je dôležitá regenerácia, ale aj relax, čiže vypnutie od futbalu a od týchto futbalových problémov. Býva v Dunajskej strede, ako sa ti tu žije a kde si si našiel takéto miesta na dokonalý relax od futbalu? Tak mne sa tu žije veľmi dobre, mám tu vlastne byt nedaleko od štadióna, takže vlastne peši mám kúsok štadión, takisto Bonbon hotel. A ja rád relaxujem samozrejme s chalanmi, Bombone, keď sme v hoteli, alebo takisto či si zájdeme na kávu do kina, to je pre mňa vlastne super relax, ale takisto potrebujem aj čas sám pre seba, vlastne nabitie. Väčšinou, keď prídem z tréningu, tak si trošku zdriemnem a potom vlastne sa venujem, rád sledujem futbal v telke, takže asi tak pozriem si nejaký dobrý film, takže to je asi moja regenerácia, najčastejšie. Ľubo, ďakujem pekne za rozhovor, prajem ti veľa šťastia a nielen tebe, ale aj mužstvu vo štvrtkovom zápase a nedeľnom zápase a nek máme čím ďalej tým viac takých chvíľ, ako sme prežili v Tbilisi alebo trebárs aj Podbrezovej. Ono sa potom dobre zaspáva a dobre sa vstáva do ďalšieho dňa. Ďakujem aj za takéto zážitky a ďakujem ti za rozhovor. Ďakujem aj ja pekne. Díky.